našich vašim. Už teraz ja by som nespoznala ich, pretože som už odtedy strašne namyslená a zmenilo mi to život, ale nie naozaj v konečnom dôsledku, aj keď vtedy mi bolo tak polotrapne a hlavne aj za to, mne nevadilo, že oni ma neuhádli, mne vadilo, že im to bolo ľúto a potom ešte prišli za mnou a sa mi ospravedlňovali a mne to prišlo úplne normálne, že ma neuhádli, pretože asi nepríde pani Studenková z Národného divadla domov a nezapne si archív a nezačne pozerať, kto sa nový objavil za tento týždeň na scéne, takže je to podľa mňa úplne normálne. A som rada, že teda moje meno tam padlo paradoxne vtedy, keď som tam vôbec neúčinkovala, no. A potom čo, keď si odišla zo štúdia, čo nasledovalo? No tak už to vraj bolo prezradené a ja som to hovorila ako humornú príhodu Mišovi a chalanom. Preto keď sme točili vtedy na Západe, tak vtedy som vlastne, sme sa videli prvýkrát od Inkognita, ale teda už sme si týkali a už sme boli viac menej kolegovia, alebo sme robili v tej relácii akože partnerov. Ale vtedy som im vlastne vravala, že potom ako to celé skončilo a išla som taká trošku utrápená domov z toho, že toto som možno nemusela zažiť, tak som sadla do taxíku a pán taxikár sa ma pýta, že no a vy, čo ste taká utiahaná, že z roboty a že hej, točila som Inkognito a bola som tam host, no a neuhádli ma a tak je to také a on, hej, a čo robíte? Takže to už bola len taká bodka za týmto dňom a už som sa len chcela schovať niekam domov a zahrabať sa do perín. A zo súpom času je to už úplne v poriadku. Určite, pretože v konečnom dôsledku všetko, čo je v nejakej chvíli možno nepríjemné, alebo možno nie až tak vtipné, v konečnom dôsledku po pár dňoch sa dá pretaviť na humor, čo mám veľmi rada. Inšpirovať sa v humore svojim životom. Naši, vašim, naši, vašim, naši.